Ahojte, volám sa Jan Hubinský, opäť vás vítam vo svojej minútke zdravia, ako vždy a dnes pripíjam duškom čerstvej vody na nás všetkých a chcem odpovedať na veľmi častú otázku, či budem zajtra podporovať v Bratislave zachovanie zvrchovanosti slovenského štátu. Určite áno, takže sa tam uvidíme, pretože toto je naša krajina, o nej rozhodujeme my, patrí každému z nás a absolútne nie je možné, aby sa s ňou narábalo len vďaka nejakej svoj, svoj vôli pár jedincov. Zachytil som aj prípravy ostreho štrajku lekárov, veľmi sa teším. Nie všetci sú rovnakí, ale všetci poctiví a nezapredaní tu naozaj prichádzajú o dôstojnosť. Je likvidovaná ich profesionalita a je veľmi znehodnocované ich vzdelanie. Preto samozrejme aj toto podporím tak, ako viem. Pretože už nie je rok 2020, už nie je rok ani 2021, máme rok 2022 a vieme veľa o tom, čo sa deje a čo máme robiť. Prírodzená imunita bola dokonca potvrdená od najvyšších svetových autorít ako najsilnejší obranný mechanizmus. A pre rizikové skupiny, ktoré tu samozrejme máme, máme pre nich odborníkov medicíny, ktorí vedia, čo s nimi treba robiť. Takže nie sa čoho bať a nie sa koho bať. Oháňajú sa plánimi slubmi zvyšovania platov týmto zdravotníckým profesionálom, ale aj zdravotníckému personálu ako takému, pretože pre nich je všetko kúpiteľné a všetko uplatniteľné. Ale sú tu milióny poctivých ľudí, ktorí majú niečo také, čo sa nazýva ľudská česť. Toto mnohí z nás, toto mnohí z našich politikov bohužiaľ nepoznajú. Ako som hovoril, len ak budeme držať naozaj spolu môžeme zlomiť túto prehnitú a zastaralú predstavu o tom, ako sa riadi štát a ako sa slúži ľudu. Pretože tí, ktorí vyvádzajú toto šialenstvo, sú naši služobníci, ktorých platíme. Takže hlavy hore sme na správnej ceste, na, na správnej ceste. Nezabudnite na podpis referenda, je veľmi dôležité. A Samozrejme všetci tí, ktorí máte nejaké ťažkosti, problémy so svojím zdravím, ozvite sa mi. Zavolajte, napíšte zdravie@janhubinsky.sk alebo na číslo 0948 590 020.